Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript. Využívame pri tom stránku JavaScript Info. Tak si tú stránku otvoríme a otvoríme si aj editor VS Code. Používam rozšírenie menom Quokka. Toto rozšírenie mi umožňuje zobrazovať hodnoty premenných bez toho, že by som ich musel vytlačovať do konzoly alebo zobrazovať okienko alert. Témou tejto lekcie sú premenné. Väčšinu času skript potrebuje pracovať s informáciou. Či už je to online obchod s cukrovinkami, kde cukrovinky budú predstavovať rôzne premenné. Môže tu byť nákupný košík. Ďalším príkladom na využitie premenných je chat, kde môžeme mať užívateľov, správy a tak ďalej. Premenné sú používané na ukladanie informácie. Premenná je teda pomenované pamäťové miesto. Ako už bolo povedané, môžeme používať premenné na ukladanie cukroviniek, návštevníkov, na ukladanie samozrejme aj iných dát. Na vytvorenie premennej v JavaScripte používame kľúčové slovo let. Hovoríme, že deklarujeme, definujeme, vytvárame premennú s daným menom, vytvoríme premennú s menom správa. No a tu využijem tú Quokku. Keď napíšem správa, tam mi píše, že hodnota tej premennej je nedefinovaná. Vytvorili sme ju, ale ešte nemá priradenú žiadnu hodnotu. Správa rovná sa, bude to nejaký text, tak to bude v apostrofoch. A tá správa bude ahoj. Teraz keby sme si dali zobraziť hodnotu tej premennej, tak vidíme, že je to ahoj. Tu je prístup k tej premennej pomocou funkcie alert. My používame tú Quokku, tak nám stačí napísať meno premennej a vedľa sa nám zobrazí inline hneď hodnota tej premennej. Môžeme deklarovať a inicializovať, vytvoriť viacej premenných v jednom riadku. Inicializácia premennej znamená priradenie hodnoty do premennej. Môžeme toto zmazať a ideme deklarovať tri premenné naraz. Prvou premennou bude teda správa, ďalšou premennou bude vek, to je číslo, to používame bez uvozoviek. No a ešte môžeme dať nejakého užívateľa. Užívateľ bude Yeti. A správu môžeme zmeniť na ahoj. A použijeme emoji. Teraz si dajme zobraziť, dajme tomu hodnotu premennej správa. A vidíme, že to funguje. Hodnota premennej vek a hodnota premennej užívateľa. Znova zopakujem, že toto zobrazovanie funguje vďaka tomu, že máme nainštalované rozšírenie Quokka. Inak by sme museli používať vytlačenie do konzoly alebo alert. No ale tento spôsob deklarovania a inicializácie premenných sa neodporúča. Prehľadnejšie je deklarovať a inicializovať každú premennú na osobitnom riadku. Takže toto je prehľadnejšie. Vek 42. Užívateľ je ty. Tu sme používali čiarku medzi jednotlivými premennými. Keď každú premennú deklarujeme a inicializujeme na osobitnom riadku, tak ten riadok programu končíme bodkočiarkou. Bodkočiarka znamená prechod na ďalší riadok. Prípadne, ak sa nechceme tej čiarky vzdať, tak to môžeme urobiť nasledovne. Aby to bolo prehľadnejšie, tak aj keď použijeme tú čiarku, tak píšeme tie premenné pod sebou. Môžeme sa dokonca odsadiť, aby to bolo takto.
bodkočiarku nechám až na konci. Máme deklarované a inicializované tri premenné. Alebo je ďalšia možnosť, ak sa nám páči mať tú čiarku na začiatku, tak ju tam môžeme dať. Vyzerá to zaujímavo. V starých skriptoch sa môžete stretnúť s iným kľúčovým slovom var. Var je takmer to isté ako let, ale nie celkom. O tých rozdieloch sa dozvieme neskôr v kapitole nazvanej Staré var. No a teraz príklad z reálneho života. Koncept premennej môžete ľahko pochopiť, ak si tú premennú predstavíte ako krabicu s nálepkou, s nejakým menom. A toto meno je meno premennej a ten listok, čo je v tej krabici, to je hodnota tej premennej. Tak ako môžeme meniť lístky, ktoré dávame do krabice, tak môžeme meniť aj hodnotu premennej. Tak necháme si len tú správu. Najskôr do nej priradíme ahoj. A na ďalšom riadku zmeníme hodnotu tej premennej. Priradíme do tej premennej inú hodnotu. Ahoj. A opäť použijeme emoji. A nájdeme si nejaké iné zvieratko. A ideme si zistiť hodnotu premennej správa. A vidíme, že obsah premennej, obsah tej našej krabice s nápisom správa sa zmenil. Najskôr tam bola ahoj líška. No a na riadku 2 sme to zmenili. Teraz v tej krabici je premenná ahoj žaba. Tuto máme aj znázornené. V našom prípade ahoj líška, ten text šiel do koša. A do premennej sa vložil nový text ahoj žaba. Môžeme deklarovať dve premenné a potom môžeme skopírovať dáta z jednej do druhej. Tak tú správu necháme na to ahoj líška. Vytvoríme si novú premennú kópia. Do premennej kópia si priradíme hodnotu premennej správa. No a teraz si vytlačíme do konzoly hodnotu tej premennej kópia a aj hodnotu premennej správa. Máme to prepojené s indexom HTML. Uvidíme odkaz na stránku 1.js, takže to môžeme spustiť. Otvorím si terminál a tam spustím server, ktorý som si nainštaloval pomocou npm. No a keď si teraz zobrazíme konzolu, uložíme si ten index a obnovíme stránku a vidíme, že nám dvakrát vytlačilo ahoj líška. Obe premenné obsahujú tú istú hodnotu. Možno, že vás bude zaujímať, že existujú funkcionálne programovacie jazyky, v ktorých je zakázaná zmena hodnoty premennej. Príkladom na tieto jazyky je Scala alebo Erlang. V takýchto jazykoch ako náhle priradíme hodnotu do premennej, ako náhle vložíme symbolické hodnotu do krabice, tak už ho nemôžeme stane ale vybrať. Už tam zostane do konca. Ak potrebujeme ukladať nejaké iné dáta, tak si musíme vytvoriť novú premennú, novú krabicu. Môže sa to zdať trochu zvláštne, ale tieto jazyky sú tiež hodné na vážne použitie. Napríklad pri paralelných výpočtoch, kde toto obmedzenie prináša určité výhody. Ďalšou témou je pomenovanie premenných. Sú dve obmedzenia,
pre pomenovanie premennej v JavaScripte. Meno musí obsahovať iba písmená, číslice a dva symboly, dolár alebo podtržník. Prvým znakom nemôže byť číslo. Toto sú platné mená pre premennú. Ja často používam ťavý spôsob zápisu, to znamená, začínam malým písmenom, ako náhle ide nejaké ďalšie slovo, tak dám veľké písmeno. Je zaujímavé, že dolár aj podtržník sa môžu používať ako mená premenných aj samostatne. Napríklad si vytvoríme premennú s menom dolár, do ktorej priradíme nejaký text. Dáme tam nejakého ducha a vidíme, že to funguje. Hodnotou tej premennej dolár je duch. Skúsime to ešte s tým podtržníkom. Tu priradíme nejaký text, zlodej času. Dáme si zobraziť hodnotu tej premennej do konzoly. Tu nám kvoka trochu plbne. Uložíme to. Obnovíme konzolu a vidíme, že hodnota tej premennej je zlodej času. Hodnota toho podtržníku. Tu máme nesprávny spôsob nazvania premenných. Toto nemôže byť, lebo začíname meno premennej s číslom. A toto keď chybne kvôli tomu, že je tu pomlčka. Môžeme používať písmena, číslice, dolár a podtržník, nie pomlčku. A záleží na veľkosti písmen. Keď napíšeme jablko s malými písmenami a v jablku niektoré písmená veľké, tak vytvoríme dve rôzne premenné. Je možné používať aj azbuku a iné znakové sady, ale odporúča sa používať iba mená premenných v angličtine. Ja používam rád mená premenných v slovenčine. Ako mená premenných nemôžeme používať rezervované slova, napríklad let, class, return, funkcia. Let nám nebude fungovať. A dáme si zobraziť hodnotu tej premennej do konzoly. Vložíme, obnovíme a vidíme, že je tu syntaktická chyba. Let nie je povolené používať ako meno premennej. Podobne by sa chyba objavila, keby sme dali meno premennej return. Existuje striktný mód, ktorý nám nedovolí použiť premennú skôr, ako sme ju deklarovali. Napríklad, keď do premennej num priradíme 5 a nepoužijeme ten striktný mód, no a budeme chcieť zistiť hodnotu tej premennej, tak vidíme, že je 5. Takže keby sme použili striktný mód, ten striktný mód sa používa tak, že na začiatok programu, ak chceme použiť ten striktný mód v rámci celého súboru, napíšeme použij striktný mód. Toto je v JavaScripte od roku 2009, keď sa objavila verzia ES5. Tento rok je zaujímavý tým, že sa objavil v ňom aj Node.js. Dáme si to zobraziť do konzoly.
Kvoka nám hovorí, že hodnota je 5. Uvidíme, čo nám povie konzola. Konzola na to reaguje správne. Num nie je definovaný. Keď chceme, aby to v striktnom mode fungovalo, tak musíme najskôr tú premennú num deklarovať, definovať. Keď to dáme takto, tak už by to malo fungovať. Ak chceme deklarovať konštantu, čiže nemennú premennú, používame kľúčové slovo const. Tak deklarujeme konštantu moje narodeniny. Hodnotou bude text 22.5.1965. Ak si dáme tú premennú zobraziť, tak vidíme, že to funguje. A keby sme chceli hodnotu tej premennej zmeniť na nejaký iný dátum narodenia, kvoka sa už sťažuje, že to priradenie do konštanty, tak vidíme, že to nepôjde. Tie konštanty môžeme zapisovať veľkými písmenami, taký je zvyk, keď je tá hodnota tej konštanty určená hneď na začiatku. Vtedy vlastne ide o alias. Toto by bolo správnejšie písať všetko veľkými písmenami, lebo dátum už je pevne určený. Dátum mojich narodenín. Nie je to však povinné, je to len taký úzus. Použijeme tú konštantu pri mene nejakej farby. Napríklad farba červená. Je to výhodnejšie, keď je farba použitá ako konštanta. Nemusíme si pamätať jej hodnotu v 16-kovej sústave. No a potom si môžeme tú farbu vybrať, nech farba sa rovná farba červená. No a môžeme si tú farbu zobraziť a vidíme, že je to 16-ková hodnota pre červenú farbu. No a ešte raz k tomu pomenovaniu konštant veľkými písmenami alebo názvom využívajúcim ten ťavý spôsob zápisu. Tu máme príklad na konštantu, ktorá nie je známa v okamihu deklarácie a inicializácie tej konštanty, tak vtedy je úzus, že to používame nie veľkými písmenami, ale malými. Prípadne ten názov využíva ten ťavý spôsob. Ale opakujem, to len úzus. Môžete to pomenovať tie konštanty, ako chcete. Nebude to žiadna chyba. Akým spôsobom vyberať mená pre premenné? Pre premenné by sme mali použiť mená, ktoré dokážu ľudia ľahko prečítať. Napríklad meno užívateľa alebo nákupný košík. Keď použijeme ABC, tak to nám nič nehovorí, ani všeobecné názvy ako dáta a hodnota. A mali by sme byť tými názvami dôslední. Ak použijeme mena premenných ako súčasný užívateľ alebo nový užívateľ, tak potom by sme nemali použiť napríklad súčasný navštevník alebo nový muž v meste. Keď sme si zvolili už toho užívateľa, tak by sme mali používať v tých názvoch stále. No a ešte jedna poznámka. Sú leniví programátori, ktorí namiesto toho, aby deklarovali novú premennú, tak stále používajú jednu a tú istú premennú. Nie je na tom nič zlé, ale ten program je potom taký neprehľadný a pri hľadaní chyb to trvá potom strašne dlho, pokiaľ tú chybu nájdeme. Kľudne je možné používať pre rôzne hodnoty rôznu premennú. Zhrnutie, môžeme deklarovať premenné, ak chceme uložiť nejaké dáta.
No a tá deklarácia sa dá urobiť pomocou kľúčových slov var, let alebo const. Let to je moderný spôsob deklarácie premennej. Var starý spôsob. Medzi var a let sú rozdiely. O rozdieloch sa dozvieme v kapitole staré var. Const je v podstate ako let, ale hodnota tej premennej sa nemôže meniť.